svojho bratu! Otvárame skore stretnutia. Po obránnenom oslabení prichádza parádna breaková akcia. Kristián Pospíšil. Kipuk pre Johannesena, ktorému odskočil. Okuliaro následne otláčal, tak aby to Johannesen nedokorčiloval. A toto je príležitosť pre druhý raz v dnešnom zápase vyhrávame náš kapitán Marek Hrivík. Posledných olympijských hier, ale momentálne už naspäť v šampionátovom režime. Tým Talianska, to je náš druhý super na svetovom šampionáte vo Švajčiarsku. Slovenský tým a otvárame to prvou aktivitou cez Paška Rudáša. Aj Sikora, ale bol torčekovaný a Taliani sa dostávajú k prvému zakončeniu na Gajana. A následne aj k dorážkam. Nebezpečná práca dvojice Segafredo. Naďalej dusíme talianský tým v jeho obranom pásme, aj keď sa už hrá nejaký čas Petici na oboch stranách. Rosavič krásne na Hrivíka a vedieme 1-0. Poďmo vypichol Koch. A možnosť pre slovenský tým. Dokonca to vyzerá na prečíslenie. 3 proti 2. Veľká možnosť pre Kmeca, ktorý zakončuje a doráža gólovo. Vedieme 2-0, 27 sekúnd pred koncom druhej tretiny. Jozef William Kmec. Kristián Pospíšil nezachytil a tým pádom od Zanatu prišlo nastrelenie. Paško Rudáš. Martin Pospíšil. Ponúka sa mu aj Kristián Pospíšil, ktorý dostal prihrávku. Gól! Gól! 3-0. Opäť Gajan chcel rozohrávať, ale trvalo, kým sa mu naši hráči ponúkli. A horí to v našich zadných radoch a inkasujeme z toho gól. Strela v modrej čiari, ktorá pravdepodobne žiadnym talianským hráčom uštečovaná nebola. No a gólové oslavy smerované ku Gabrielovi Nicovi. Martin Pospíšil na Chromiaka. Radivojevič. Chromiak. Kristián Pospíšil si zbehol bližšie k bránke a je to gól! Oliver Okuliar využitá presilová hra 4-1. Slovenská reprezentácia má po 2 odohraných dueloch na svojom konte plný počet bodov. Po triumfe nad Norskom porážame aj Taliansko a zvládame svoju úlohu v bránke s Adamom Gajanom. Strane. Oky dáva! Krásne sa vyhral s Lukášom Horákom a definitívu. Mešar versus Horák. Láva gól! Filip Mešar potvrdil naše dnešné... Máme proti sebe súpera, na ktorého sme si stiahli v dvojzápase v generálke. Tolvara Puk je stále živý a môžeme zakončiť gól! Martin Chromiak dáva gól! Prihral pred bránku a dávame gól! Nedali sme počas pobytu v útočnom pásme. Puk má Hrivík. Hrivíková prihral. Has crossed the goal line. We have a good goal. Poslať. Mikelo gól zakončeniu, ktoré prináša prvý dánsky gól. Pokračujúca súra, gólová dorážka. Chromiak výborne načasoval prihrávku na Čederleju a je to gól! Ťažko vôbec podporou ofenzívy, prihrávka na Mareka Hrivíka. Gól, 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 gól! Šanci aj v dorážke, ale ani na tretí gól! Gól! Potrebuje získať púk, nepodarilo sa nám a Červenka zo šťastí dáva gól, ale... Sandic si zbehol, pozvoj v modrej. Hrivík ho nachádza prihrávkou. Slavovi Sandičovi to odskočilo spod kontroly. Napriek tomu pokračujeme v útočných stavách. Využitá presilová hra. To Mešar. Mešar udržal sa pred modrou čiarou. Mešarová strela. Ten puk bol veľmi tesne na bránkovej čiare.